Rokom vypukla epidémia víru H3P9. Všetci sa nakazili. Aj moji rodičia, moja sestra aj priatelia. Po troch dňoch od kontaktu s kontaminovaným prostredím zomreli. Vírus sa šíri vzduchom, napadá mozgové bunky a náhle pôsobí mŕtvicu. To však problémom nie je. Ich tela začali miznúť. Ja som to prežila. Neviem ako a neviem prečo. Ale už čoskoro svoju odpoveď nájdem. V našej pivnici. Nemá síce 5 hviezdičiek, ale úplnosť to vynahraduje. Keď tela začali miznúť, mala som strach. Čo ak sa tu potuluje nejaké zviera? Nechcela som sa stať potravou. Na to sa až príliš bojím smrti. Nepochopiteľná ale bola tá čistota. Žiadna krv, žiadne kosti. Nič, čo by zviera za sebou mohlo nechať. Tu spávam. Je to tu teplejšie, než to vyzerá. Párkrát som vyliezla von. To ticho je strašné. Nemôžem sa na nič sústrediť, keď nepočujem detský smiech ani motory aut. Iné oblečenie ako to, čo mám na sebe, som si nevzala. Viete, aké to je chodiť stále v tom istom? A tamten starý vešiek dobre slúži na opakovanie veci po dažďoch. Po jedlo chodím do obchodov každé 2 dni. Ešte stále je leto a vonku je dusno. Preto mi vonku z chladničiek nič nevydrží viac ako pár hodín. Občas ma ale premáha pocit, že tu nie som sama. A tu mám nástenku. Toto je Mária, moja sestra. Mala ešte len 8 rokov, keď sa to stalo. Mám tu veľa fotografií, ktoré mi ju pripomínajú. Na tejto fotke sme celá rodina. Mária mala len rok. A tu sú bratranci a sesternice. A toto je moja najlepšia kamarátka. Zo strednej. Chodila som na konzervatórium. Na mapách mám zaznačené miesta, na ktorých viem, že sa niečo divné stalo. Možno by som nemala byť taký optimista, ale mám všetky knihy, ktoré som kedy chcela. A nie, nehovorím tomu krádež, veď vlastníci už... Je tu moc ticho. Volám sa Anna. Mám 17 rokov a som možno posledný živý človek na Zemi. Nie. Keď som prežila ja, museli aj iní. Ak raz niekto príde a moju kameru nájde,
Dúfam, že mu tieto informácie pomôžu.